Pomaly, Hektor, pomaly, pomaly a brzdi na kraji. Na začiatku zastaň, dobre? Zastaň, Hektor, pred lesom. Tak, dobre, a môžeš ísť, poď. Sledujte, ako ja viem jazdiť. Cez les. Ešte rovno. Super. Paráda. Yeah! No, zakrutá, stromček. To je frajer! Stoj, čakaj, Hektor, čakaj, Peťa. Zvládnete to? Peťa, mám ísť hore, či nie? Čakaj, Hektor, čakaj. Veď už idem, neboj sa, poslednú jazdou, tak si ju vychutnávaj, dobre? Zase až o týždeň. Hektor, pomaly. Brzdi. Hej. Super. A tento nemá problém tým strmým kopcom, aha. Čakaj, ako si to predtým išiel? No, vstávaj. A poď k maminke, dobre? Vidíte, maminka? Hektor, už dole nemôžeme ísť, lebo už nemáme lístok na vlek. Poď zákruty pekne. Doprava. Teraz doľava. Hektor, zákruty. Nie, no super. Zákruty ti hovorím. A toč, doprava. Aha, Peťo 1, Peťo 2.